Krásny deň, volám sa Dominika a založila som KAV Academy. Dnes chcem s vami rozoberať otázočku, ktorú som dostala od Zuzanky, tiež účastníčky kurzu Kundalini. A robila KAV, prijímala KAV aktiváciu, ktorú mám na Hero Hero. A hovorila mi o silnom zážitku, ktorý mala aj s pánom Máriou, ale dokonca aj s jej bratom. A potom jej aj písal jej brat. A pýtala sa ma, že či môže aktivácia pôsobiť aj na ostatných. A ja vám chcem tým povedať, že áno, dokáže aktivácia pôsobiť aj na ostatných ľudí vo vašom okolí. My, ako keby bytosti, sme okolo seba prepletaní takou energiou a častokrát to vidíte napríklad dvojičky, keď máte, tak oni ako keby cítia to, čo cíti ich brat alebo sestra, že sú na seba veľmi naviazaní. Máte tu páry, ktorí častokrát umrú po sebe, lebo tá láska, ktorú cítili pri sebe, tá energia prestane prúdiť a aj ten druhý človek zomre. Mala som takto suseda, ktorý zomrel a do týždňa zomrela aj jeho žena zo žialu alebo takého smútku, že vlastne necítila tu už takú tú potrebu byť. Vidíte to napríklad pri prípadoch matiek, tiež cítia takéto nebezpečenstvo alebo taký ten blbý pocit, že niečo sa deje s mojim dieťatkom. Takže to prepojenie tam určite je. Môžete to mať kľudne aj s kamarátom alebo kamarátkou, tam, kde máte tie najväčšie citové väzby. Ja to vidím aj pri odblokovaní, že niekedy tak silno myslíme na tú osobu, tak sme naviazaní a je tam ako keby taká šnúra a takéto prepojenie, keď neviete aj napríklad sa odpútať od bývalého partnera alebo partnerky a to puto sa dá pekne očistiť a kvázi pretrhnúť, aby tá vaša myseľ sa netrápila. Ale tuto sa chcem povenovať tým, že ona mala pocit, že tým, že ona sa uzdravuje aj toho svojho brata. Ja keď som začala s kundalini aktiváciami a keď som začala s Barsom, tak keď mi bol robený, tak moja mamina pociťovala vracanie bolesti žalúdka, ale len tie 2 hodinky, ako ja som mala tieto aktivácie. Prečo sa to dialo? Vy keď máte s niekým karmické puto, tak častokrát tie energie, ktoré tam sú, sa začnú očisťovať tým, že vy si zvyšujete vibráciu. Buď sa to deje takým tým príjemným spôsobom, že ten človek na vás veľmi myslí, cíti sa dobre, a keď tam máte ale takúto negatívnu energiu, že napríklad ako ja som mala, že mamina ma skôr brala z toho uhla, že ty sa postaraj, ty si ako keby tá múdrejšia, tak tie energie, ktoré na vás dali tie osoby, sa začnú prečisťovať a idú naspäť k svojim pôvodcom. Preto mala tie žalúdočné problémy, alebo tak, ktoré ja som v sebe nosila, tie problémy s histamínom, endometriózou a s týmito vecami, kvôli tomu, že ja som robila veci za ňu. Keď si to zoberete, častokrát máme tendenciu pomáhať príliš moc napríklad deťom, že sa s nimi až učíme, spravíme za nich nejaké tie veci, ktoré by oni zvládli, alebo aj za partnera majú niektoré ženy tendenciu robiť veci, lebo však ja to viem lepšie a on není taký šikovný. Takže aj pri tom procese môže dochádzať k takémuto čisteniu tých energií, že vy vraciate to, čo vám bolo ako keby nanútené, alebo čo vy ste ako keby plýtvali tú energiou. Neviem, že či sa tak chápeme, ale keď to vysvetlím, že mne to aj vysvetľovala moja lektorka, že je to ako keby ste vy prečúvali potravu za niekoho, ale vy tým tomu človeku nepomôžete, že za ňo jete. A
keď vlastne vy si poviete, že už potrebujem tú očistu tej energie, už dôverujem, že táto osoba zvládne veci sama, tak ako keby vy vrátite naspäť tú energiu, tú pomyselné, to, čo všetko nestrávila, nespracovala a táto osoba si to očistí. Netrvá to dlho, nie je to tak, že teraz niekomu spravíte ako keby urieknutie alebo neviem čo, len mu vrátite naspäť to, čo mal spracovať v tom živote, aby sa neopakovala tá karma. Je to taká tá téma, ktorá je naozaj taká kontroverznejšia alebo ťažko vysvetliteľná, ale dúfam, že vám toto videjko pomohlo. Ak by ste mali veľa otázok alebo niečo by vám fakt bolo nejasné, ja budem veľmi rada, keď mi napíšete buď do komentára alebo na e-mailík, alebo je aj stránka kavacademy.sk, takže tam nájdete aj kontaktný formulár a ja vám rada natočím na to ďalšie videjko. Majte krásny deň.